Ahoj, moje meno je Amadeus a ja vás vítam u môjho prvého tutoriálu na hru CS Strike 1.6. Takže tento tutoriál som sa rozhodol natočiť preto, lebo veľa ľudí mi furt vraví, že nauč ma strafy, ukáž mi strafy, tak chcem len dať čo k tomu povedať. Na strafy treba mať tiež nejaké dobré FPS-ka, alebo keď už tak nejaké tie konfigy a myslím si, že dosť to záleží aj od myšky, pretože ja som mal takú klasickú myšku, ani to nebola herná nejaká za 5 € proste. A vôbec som s ňou nevidel strafovať, ani napríklad teraz som si kúpil novú a ide to. Takže by som vám chcel vlastne ukázať, ako ja to robím. Takže vlastne tá myška základ musíte mať aj... Počkajte. Ja mám napríklad nastavené na myške, že mám 8,5 senzitivitu. Tá senzitivita je dosť vzácna, no ako vám sa lepšie, ale je dosť užitočná, pretože ako rýchlo hýbete, všetko záleží od vás. Takže mohli by sme si to ukázať. Musíte skočiť, musíte skočiť a začať myškou. Na to sú tie FPS-ka. Bo vlastne oni vám predĺžujú ten akože skok. Pozrite, skúsim si dať 60. Tak to som hral predtým. No, troška to dropuje, ale vidíte? Proste... Tie FPS-ka vám akože predĺžujú tú rýchlosť, dávajú vám aj, predĺžujú vám ten čas vo vzduchu, čo stravíte. Teraz, keď začal napríklad mám okolo tak 198-200. Ale normálne hram na 250, čo je akože dosť poštačujúce. Takže... Rozbehnete sa. Rozbehnete sa a krútite myškou doprava a doľava. Dobre je na kolečko si nastaviť bunnyho, pretože je to akože dosť užitočné na tie strafy a... vždy, keď zabáčate myškou doprava, D, doľava a furt striedate a musíte to tak trochu v rýchlosti. To FPS-ka slúžia vlastne na to. V rýchlosti to striedate. Treba na to nejaký cvik, mne to tiež chvíľu trvalo, ale to sa rýchlo naučíte proste. Rýchlo AD, AD. Takže a ďalší tutoriál bude na SGS, čo vám ukážem, keď budem za CD. Takže čaute zatiaľ. Takže som späť a teraz si ukážeme strafe, ground strafe, čo v kratšom pojme všetci poznáte o SGS. Ukážem vám, ako to robím, ja tiež to moc dobre neviem, ale za pokus to stojí. Takže do popisku vám dám bin, ktorý si dáte do konzoly a potom musíte mať nejaké tie FPS, mám teraz 198, čo je celkom dobré, lepšie aj viac, ale keď inak není, tak inak není. Takže dáte si rozbeh, skočíte a krútite kolieskom do dola a vlastne pritom stlačate CTRL. CTRL musíte a striedate, pravda, že AD. CTRL musíte pustiť až pri zemi, čiže vidíte, troška aj vidno. Teraz si ukážem, ako sa to robí tak lepšie. Na týchto kopcoch sa to dobre trénuje, pretože to vás rozbehne a potom vám to proste ide lepšie. Ja mi teraz mi zdorpli FPS-ka. Dobre, už sa mi spravili. Koliesko to je CTRL. Tuto pekne bolo vidno, že to CTRL musím púšťať pri zemi, keď už som vlastne tesne nad ňou a ono vás tak troška vystrelí. Je to dosť užitočné aj za fúrie na toto SGS, pretože keď napríklad niekde na niekoho idete, keď na niekoho idete, tak vy vlastne to spravíte, keď ste fúrien, tak ste proste rýchlejší, tak vlastne to akože dlhší skok spraví. A vlastne, ako dobre viete, že keď po vás niekto strieľa, tak vás to spomalí.
Môžeme z tej SGS ešte ukázať, lebo to je taká dobrá rovná plocha. Takže rozbeh. Na Furienoch je tá výhoda, že je tu ten dvojskok, čiže vám to dá väčšiu rýchlosť, tie FPS vám predsa nepomáhajú. Ukážeme si to. A už. To je dobré. Aj neviem. Je to vlastne to rýchle strieľanie, toto zo trénovaní, tento to už je dobre tak. No ja sa netrafím zase. Tak, dobre. A, ideme na to. Ale akože môžete sa s tým aj rýchlo pohybovať na mape, čiže je to dosť užitočné. A je to dobré na vyhýbanie tým Furienom, keď vás chcú zabiť. Potom si to ešte ukážeme za Furiena.